Vysnívaný dom v okolí Topolčian. Mám tam nejakých kamarátov okolo Topolčian, čo tam bývajú. Je im tam príjemne. Nebude bez kompromisov. Aký veľký by ste chceli? Aspoň tie 4 izby, keby mal. A pozemok? Bola by dobrá záhrada. Uh-huh. Hej, dosť veľká, lebo máme aj takého psíka. Koľko by ste do toho mohli investovať? 200 000. Max. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.